14 sekúnd pred koncom prvej tretiny, využitá presilová hra. 4 sekundy zostávali do príchodu tohto vylúčeného ruského útočníka. Mikkel Betker napokon autorom gólu, ktorý privádza Dánov do vedenia. Výborne uhratý súboj na mantinely a dostal sa úplne pred bránu a krásne obišiel, nabokoval. Toto sme si priali, aby Dáni vyhrávali, takže som zvedavý, čo Bykov povie Rusom v šatni a dúfajme, že budú úplne iní ako prvú tretinu. Obrovská radosť hráča Phoenixu Coyotes.